Blíži sa 1. mája a s ním je každý rok v Devínskej Novej Vsi spojené stávanie mája. Aký program vás čaká tento rok, sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Aj tento rok dobrovoľný hasičský zbor Devínska Nová Ves a mestská časť Bratislava Devínska Nová Ves sú v plnom prúde príprav alebo nažavení na tohto ročné stávanie mája. Bude sa konať tradične 30. apríla od 15. hodiny a stavať predpokladáme maj o 17. Už tradične máme miesto a nášho lesníka, kde vlastne vyberáme každý rok ten najkrajší a najväčší smrek a ten sem dovezieme. Tento rok program samozrejme pre deťurence, pre rodiny s deťmi, pre dospelých, hudba, tanec, zábava. Tento rok nám potvrdil účasť For Bratislava, ktorý sa zúčastní tohto milého podujatia a bude nám hrať teda k posluchu a k tancu. Samozrejme aj hasiči si pripravili aktivity pre deti a súťaže rôzne a okrem toho tu budú atrakcie, aby sa naše deťurence mohli počas toho dňa vyblázniť. Bez jedla a pitia to nejde, takže osviežiť sa bude každý môcť tuto pekne na lúke a dať si kvalitné jedlo, kvalitné pitie a kvalitne sa zabaviť. Pozvánkou na 1. mája sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie stretnutie.